O Zuzane Kronerovej je známe, že si pracovné ponuky starostlivo vyberá. Táto famózna herečka sa už 1. marca objaví v seriáli Jenny, v ktorom stvárni postavu starej mamy hlavnej predstaviteľky. Maximálna profesionalita a nasadenie. Herečka Zuzana Kronerová sedí nad scenárom aj niekoľko hodín, kým s ponukou účinkovať napríklad aj v seriáli Súhlasy. V prípade Jenny bola voľba jednoznačná. Prečítala som si najprv storyliny, potom som si prečítala všetky scenáre a zvažovala som a zdá sa mi, že príbeh dievčaťa, ktoré ochorie na tú najhoršiu chorobu a jej kamarátov, ktorých spozná v nemocnici, aj jej kamarátov, zdravých kamarátov a kamarátky zo školského prostredia, že by mohol zaujať divákov všetkých vekových kategórií, od detí až po dospelých, až po starých rodičov. Hrám starú mamu hlavnej postavy. Pani Kronerovú oslovil motív seriálu. Chce aj takýmto spôsobom odtabuizovať tému závažnej choroby u detí. Myslím si, že je to užitočná vec. Treba o tejto najťažšej chorobe hovoriť a treba podporiť rodiny, v ktorých sa táto choroba vyskytne. Je bohužiaľ takých rodín čoraz viac. Takže myslím si, že je to dobrá vec, že o tom nakrútime seriál. Aká je teda babička hlavnej hrdinky Jenny? Je to fajn postava, preto je to stará mama, ktorá nie je taká tá prestarostlivá, ktorá sa tak o vnúčatka bojí. Je to žena, ktorá má zmysel pre humor a to je podstatné na tejto postave a ona je výborne doplňa tú rodinnú zostavu, lebo syn, ktorého hrá Janko Koleník, prirodzene sa bojí o svoju dceru, bojí sa o svoje dieťa a samozrejme má ešte aj syna mladšieho. S postavou má istú spojitosť aj samotná herečka. Nájdu jej nejaký vírus, dajú antibiotika a budete doma. Neboj sa, mladí sa zo všetkého vždy rýchlo dostanú. Stará mama to tak vyvažuje, že ho podporuje práve tým svojim humorom, tým takým nadhľadom a takým zdravým, optimistickým prístupom a náhľadom na život. Takže je mi tá postava blízka. V nedeľu sa pohodlne usaďte a sledujte seriálovú novinku Jenny. Martina Štefánková, Televízia JOJ.